Sheila bola vzatá do väzby z dôvodov paragrafu 71 odstavec 1 písmeno A písmeno C trestného poriadku. Napriek tomu, že bola nie tak dávno prepustená Najvyšším súdom Slovenskej republiky z väzby na slobodu a väzba u nej bola nahradená dohľadom probačného mediačného úradníka. V pomerne krátkej dobe dopustila sa ďalších dvoch skutkov, ktoré vykazujú znaky trestného činu. To je vlastne tá obava, konkrétna skutočnosť, že by mohla pokračovať trestné činnosti. Ona vlastne stačí, aby on človek povedal pink slovo, pre ňu znamená to pink slovo a chod do boja, ako by jej povedal prikasa. A ona začne utočiť. Uh-huh. Čiže ona skutočne by mala nejakým spôsobom prejsť nejakou terapiou alebo nejakým odborníkom, ktorý by jej toto zistil, že kedy, za akých okolností ona sa dostáva do takejto agresivity. A takisto treba zistiť, či ona pri tom, či je to ako tá agresivita, že teda idem sa byť, alebo či potom to není aj neprežíva nejakú takú slas a radosť, keď sa bije. Viete, že má z toho potešenie z tej bitky. Keď sa aj bije, tak akoby už to, že bije muža, tak ten muž je v šoku, pretože baby sa nebijú s chlapom, nedovolí si. Ja neviem, ja by som nezačala muža byť, hej? Ale tým, že ona má v sebe tú myšlienku, že bijem sa, ona nevidí, ale len tú sílu a tú agresivitu a tú svoju schopnosť, zrejme má nejakú takú schopnosť. Hovoríte, že skôr to psychiatrické vyšetrenie pre ňu by bolo asi dobre? Áno, u nej jednoznačne mali dať psychiatrické vyšetrenie. Pretože ona, keď sa bude odvolávať a bude mať dobrého právnika, tak ju spraví, že proste nebola v čase, čase príčetná, že vtedy si to neuvedomovala, hej. Lebo keď to opíše, ako ja vám to rozprávam, ako dostáva podnet k tomu, aby ako napríklad človek, ktorý má hyperaktivitu, tak on dostáva do mozgu podnet, aby sa tá jemná, hrubá motorika začala do činnosti, aby bol stále v pohybe. A toto niečo obdobné môže byť aj u nej. Ona má abnormálnu osobnosť, môže mať, a tým pádom ona sa jej to spustí a tak robí. Ona vie, vidí, že teda nevie si domyslieť svoj čin, že čo robí, že ja teraz robím, vyplaším tí ľudí, môžu sa ma bať, a to je pre ňu podnet. Hej, ona vlastne ako by sa vtedy ako zrušovala, hej, že teraz sa ma všetci boja, teraz ešte budem viac, ešte vyťahnem tú pištoľ, však jasné, že sa ešte viac ľudia začnú bať, ako náhle človek vidí pištoľ, tak radšej odíde. No, takže toto všetko sa môže v jej hlave odohrávať. Proti uzneseniu obvinená podala sťažnosť, o ktorej bude rozhodovať krajský súd Žiline, tým pádom rozhodnutie doposiaľ nenadobudlo právoplatnosť. Tak ona bude tá agresívna aj tam, kde bude. Ona aj tam bude vo väzení, pretože aj tam sú, tam ženská väznica. Najhoršie je tri veci, nesmiete, nemá človek dostať do ženskej väznice, ale že najhoršie, mne to raz hovoril jeden väzeň, ktorý zabil poštárku za 5 korún a bol vo väzení. A on hovoril, že mužská väznica oproti ženskej, takže to je úplne malina. Lebo že ženská väznica, to je niečo strašné. To tam fakt? Tie ženy, keď príde žena prvé, čo je, keď sa sprchuje, tak všetky tam sú sfleky, po celom tele porobia. Potom niektoré, tak tam je nejaký silnejší a zase povedzme sexuálne, tak tá zneužívajú. A proste to je niečo strašné tam. A potom, keď je viacej takých agresívnych, ako ona je, potom chodí do rozpočtu, sa dostala do konfliktu s tými dvoma zase, alebo s troma, alebo koľkými. A záleží, či ona si tam vodcovstvo vytvorí, alebo si nevytvorí. A je tam iný vodca, ale s tým bude bojovať. Ale ja som nohami pevne na zemi a budem hrdo stáť a kľudne pôjdem do Bratislavy pred parlament, kľudne sa s vami zídem a poviem vám to do očí.